Dobré ráno, ahojte priatelia. Ak si chcete užiť malé Karpaty, mali by ste si pristať. My sa v tomto dieli pôjdeme pozrieť na niekoľko vrchov a zdoláme tiež známú rozhľadňu Veľká Homola, ktorú, ak si chcete užiť naozaj sami, mali by ste sem prísť skoro ráno. Vítajte! Našu prechádzku sme začali v lokalite Modrá piesok. Tam pokojne zaparkujete. Potom pôjdete po modrej značke smerom k Tisovým skalám, ďalej po červenej okolo hvezdárne a postupujete smerom na rozhľadňu Veľká Homola. Veľká Homola je jedným z vrchov Malých Karpát, ktorý má nad 700 metrov. Na jej vrchu je samotná rozhľadňa, nová, postavená v roku 2018 a pri krásnom počasí môžete vidieť až časť Alp, Moravu, dokonca aj Považia, samozrejme Poddunajskú nížinu. Túra na rozhľadňu Veľká Homola je naozaj rýchla a jednoduchá, trvá do 40 minút, avšak my vám odporúčame, aby ste zišli potom z nej trochu dole a zbadáte zelenú značku, ktorá vás navedie na tri kopce. Dorazili sme na vrchol. Toto sú tri kopce. Nezabudnite, že sme sa sem dostali po zelenej značke, pričom na raz cestníku choďte smerom doľava, priamo na kopec. Táto trasa je vhodná aj pre bežcov a nám ju odporúčil náš kamarát Šinťo. Zdolali sme ďalšiu 700-ku. Toto je skalnatá. Dostanete sa k nej naozaj veľmi príjemným terénom, avšak posledné stúpanie je trošku zložitejšie, ale nie je to nič náročné. Skalnatá je naozaj vyhľadávaným kopcom, pretože tu dokonca môžete aj prespať a užijete si krásne západy a východy slnka. To je z dnešného dielu všetko. My vám ďakujeme za pozornosť. Nezabudnite nám písať tipy a námety na ďalšie výlety do okolia Trnavy. Radi ich vyskúšame. Ahojte!